Slovenské týmy sa rozstrieľali v pohárovej Európe a Španieli zasa na Eure dali 15 gólov a dokráčali až k trofeji. No a k trofeji k individuálnej dokráčal aj Ivan Šranc, ktorý dal 3 góly a je jedným zo 6 držiteľov zlatej kopačky. Dnes v plnej zostave s Braňom a Radom. Čaute chalani. Čau, opäť si to zhrnul, ďakujeme pekne, dovidenia. Čaute, som rád, že sme spolu zase všetci traja. Dá sa povedať, že nedeľa bola takým španielským dňom, naštartoval to Alcaraz na Wimbledone a potom aj on na tom pozápasovom rozhovore zdolal Djokoviča 3-0, povedal, že bude veľmi pozorne sledovať aj futbal a určite mu teda jeho krajania urobili radosť, pretože v očakávanom finále s Anglickom Španieli teda vyhrali 2-1 a v podstate na celom turnaji všetky zápasy vyhrali a zaslúžene teda dokráčali k tomu titulu. Ako ste vnímali to finále? No, ono to vyzerá, že oni potešili nielen Španielov, ale celú Európu, lebo tam tá držala palce naozaj výhradne teda Španielom, výrazná väčšina. Okrem Angličanov a pár, ale napríklad liverpoolskí fanúšikovia fandeli Španielom a podobne. Takže nie, jasné, že keby vyhrali Angličania, bolo by to asi nezaslúžené, bolo by to nespravodlivé vzhľadom na to, čo predvádzali počas celého turnaja. Možno trošku mali nejaké záblesky v tom semifinále, ale aj vo finále sa ukázalo, že tento ich antifutbal, ktorý im naordinoval tréner Southgate a ktorý bol asi podľa všetkého právom kritizovaný počas celého turnaja, a ako hovorí Bráňo, mali sme ich vyliať a bol by pokoj. A bolo by to absolútne spravodlivé a zaslúžené. No ale áno, aj takýto je futbal. Všetko je tak, ako má byť. Harry Kane čaká na ďalšiu trofej. No hovorím, Harry mu asi poďakujem. Harry, góly síce dávaš, ale nosíš smolu, kamarát. Hej, ale úprimne jeho mi je ľúto. On, ak niekto, tak možno, že on niekde si tú trofej niekde... Prestúpiť k Španielom. Španielom, nech si on tú trofej niekde získa, niekde dostane, ale... Ale asi zatiaľ skrátka, asi tak. No ja to poviem takto. Bolo zrejme v tom prvom polčase, napriek tomu, že vieme, že akí sú Španieli silní v držaní lopty a ako majú perfektnú výstavbu hry a plus to, tie klenoty, ktoré majú mladé dva ako bonus, bolo vidno, že čaká sa na ten prvý gól. Jednoducho, ten prvý polčas bol taký, v podstate najväčšiu šancu mal v nadstavenom čase prvého polčasu Phil Foden, ktorý takú, nebola to ľahká pozícia, aj samozrejme, ktorý zúhla trafak prednej žrdi, ale to brankár Simon ustrážil. No a ten prvý gól prišiel rýchlo po prestávke a zase sa tam ukázala genialita už jeden deň 17-ročného Jamala, ktorý prebral ťažkú loptu, hodil si ju medzi dvoch, všetci čakali, že bude prihrávať možno niekam úplne inám, našiel po svojej ľavej ruke nabiehajúceho Nika Williamsa a ten otvoril skóre. A ak by Dani Olmo minútu aj pol na to dal na 2-0, tak si myslím, že je definitívne vymalované. A Dani Olmo by bol sám kráľ strelcov so 4 góly. Mi nás potešil, že nedal gól z pohľadu toho, že tam ostal teda aj náš Ivan Šranc. Vtedy bolo vymalované. Mňa fascinuje na Angličanoch to, že v podstate sa zmátožia a nejakým spôsobom preberú, že hop, halo, však my zase prehrávame. A vtedy začnú nejakým spôsobom hrať. Tu im to trvalo pár minút, kým sa teda do toho dostali. Zase tam boli nejaké striedania trénera Southgate'a. Harry Kane si to odskakal, ktorý si odohral hodinku a musel ísť dole. A zase to vyšlo ale. Čo bolo neuveriteľné, že vyzeralo, že nedajú gól do rána a zase to vyšlo. Dal gól striedajúci Palmer, ktorom loptu výborne priťukol Bellingham, ale Palmer to trafil fantasticky, to uložil k tej žrdi. A zase čo sa nám nestalo? Dali na 1-1 a klasika, zase prestali hrať. Neviem, oni čo mali tú taktiku takto postavenú, alebo či hlavu majú takto nastavenú, ale naozaj, oni keď potrebovali dať gól, tak ho vždy dali. Čiže to znamená, že tá kvalita tam bola obrovská, neuveriteľná a to všetci vieme, však stále sa hovorilo, že majú najlepší útok, najlepšiu ofenzívu, najlepšia liga na svete, že tí hráči prakticky iba výlučne z nej na pár výnimiek. No, vidíš, no. Zle postavená taktika. Ale sranda je, to si zober, že dobre, dostali v 86. na 2-1, alebo na 1-2 z ich pohľadu. Kukurea, fantastická prihrávka, ten sa vyhol, Oraya Zabala, fantastický offside, krásny gól. A zase si zober, že už majú málo času a oni v podstate mali vyrovnať na 2-2. Tam najprv perfektný zákrok brankár Simon, potom Olmo zázračne ako jeden z najlepších strelcov šampionátu ti na brankovej čiare zachráni hlavou loptu a ešte ďalšia hlavička vlastne Angličan pošle nad. Ešte vlastne mali tri hlavičky, dve zázračne zneškodnené. Čiže oni by ten gól dali na 2-2 a asi by sa išlo do predĺženia. No určite. Čiže zase sa nejakým spôsobom dostali k tej veľkej šanci, ale vlastne trojšanci.
Za mňa hráčom play-off, som to hovoril pred finále, Dani Olmo. On jednoducho v každom zápase, až teda na finále, v tej nadstavbe skóroval, plus teda má dve asistencie a v podstate zachránil Španielom titul obranným zákrokom. Čiže to bolo niečo fantastické. A fantastický je aj tréner Luis de la Fuente. On má zaujímavú históriu. On získal európsky titul s 19-kou, 21-kou a na olympiáde získal striebro po tom, čo prehrali Španieli v finále s Brazíliou 1-2 a teraz to rozbalil naplno aj na seniorskom eure a vidno jeho rukopis, že Španieli už nehrali do šírky to tiki-taka, ale hrali oveľa kolmejšie a už ich takou prioritou nebolo držanie lopty, ale práve ten ťah na bránu. A v tomto sa španielský futbal zmenil a tie mladé pušky do toho fantasticky zapadli. No tá réžia, ak si spomínal nejakú zaujímavú históriu trénera Fuenteho, tak Dani Olmo nemá o nič menej zaujímavú. A tá réžia bola práve v jeho rukách a on je neskutočne zvláštny hráč svojím spôsobom, že celý rok o ňom pomaly nepočuješ v kluboch. Už v Barcelone boli z toho v šoku, keď on ako 19-ročný, proste mladík, z Lamasie sa rozhodol, možno ešte skôr, ak nie, sa rozhodol odísť do Dynama Záhreb. Uh-huh. Úplne nepochopiteľný krok, nikto nevedel prečo. Bol kapitánom 21-tky, ja som ho vtedy sledoval, iba tak ma upútal proste tými výkonmi, lebo bol rozdielový hráč a prečo ide do Dynama Záhreb? Na to vlastne teraz hrá za Lipsko, kde samozrejme, keď poviem, že ho nevidíš ho tak výrazne, ako keby bol v tých svetových tímoch, ale on sa proste baví a to je na ňom vidieť a to je neskutočné, že on sa baví tým futbalom, on si robí ten futbal podľa seba, preto bol v tom Dyname Záhre, bol tam dlhé roky kapitánom, hral fantasticky, ťahal ten klub, ale proste ja to milujem na takéto príbehy, na takýchto hráčoch. A teraz už sa špekuluje, že Manchester City, Chelsea, kto zadá za ňoho viac peňazí, ale mňa by vôbec neprekvapilo, keby v tom Lipsku proste zase ostal. A čo sa týka toho turnaja, súhlasím s tebou, to bol výnimočný hráč, opäť ťažko predvídateľný, kde bude, prečo sa postavil v tej chvíli vlastne na tej bránkovej čiare, jasné, že mal zostavenie byť pri tej štandardke, ale iný hráč by už dávno možno vybehol, on tam ešte ostal na tej čiare pomáhať. A klobúk dolu a vravím, ešte navyše je to okorenené tou jeho históriou, že neskutočne ma baví ten chalan. No a plus si zober teraz tie individuálne ocenenia na šampionáte. Najlepší hráč turnaja Rodri, ktorý je neskutočne užitočný pre Španielov. To je fakt... Pre každého. No tak to je. Áno, to je stavebný kameň a teraz si zober, že takého to tam máš tam Olma plus všetkých tých ostatných a plus len tí dvaja junáci. Chalapčísko, ktorý väčšinou turnaja odohrá ešte ako 16-ročný, iba finále ako 17-ročný. Porozdáva 4 golové prihrávky, také, že viaže na seba absolútne pozornosť obrany súpera. Do toho Nico Williams, 22-ročný, ktorý... A tí dvaja, keď ich vidíš pokope, jak takých puberťákov, v podstate však ten Jamala je. Ja si zoberieš, že Kubar si ostal doma. A keď vidíš, jak sa zabávajú, smejú sa, jak im to všetko ide a vychádza, tak to je nádherná, to je úplná radosť, fakt fantázia. No a poviem, že to... Radosť, má to vystavané krásne, tréner Španielska. Hovoril si o individuálnych oceneniach, tak nás samozrejme najviac teší to, že Ivan Šranc je jedným zo šiestich strelcov, ktorí sa trikrát presadili a je teda spoludržiteľom Zlatej kopačky. Čo mňa veľmi zaujalo, bolo, že to pravidlo sa zmenilo 2 dni pred finále, pretože vždy to doteraz bolo tak, že pokiaľ bol rovnaký počet gólov, tak rozhodovali asistencie. Ak by toto pravidlo platilo, tak samozrejme najlepším strelcom je Olmo, ktorý mal bilanciu 3+2, Gakpo mal 3+1, a takisto Mikautadze, Gruzínec, no a ostatní Kane, Musiala a Šranc mali 3 góly bez asistencie. Jasne. Zmenilo sa pravidlo, tešme sa z toho, ale pobavilo ma to. No na druhej strane, keď to zoberieš, tak volá sa to najlepší strelec. Isté. Tak áno. Tak to na poslednom eure takto prišiel o ten honor Patrik Šik, Čech, ktorý mal 5 gólov a nebol najlepší strelec, lebo Ronaldo mal 5+1. Ale volá sa to najlepší strelec, tak dobre, a my sme naozaj nadšení, že tam máme Ivana Šranca, lebo povedzme si úprimne, samozrejme, bol by som veľmi rád, keby sa to niekomu ešte niekedy podarilo v histórii na veľkom turnaji so Slovakou zopakovať, ale povedzme si úprimne, bude to veľmi ťažko zopakovať, ale aby sme sa bavili o slovenskom futbalistovi ako najlepšom strelcovi európskeho šampionátu. Keď si tak spomínal... Ivan Šranc s ním je,
A je super sledovať tohto chalana, lebo tiež ešte od tínedžerských jeho rokov si ho pamätám. Petr Žalka a tak ďalej, kde začínal. Hrával v Trnave, samozrejme, potom išiel do Čiech a tak ďalej. A vidíš, že inteligentný, skromný chalan a ako tridsiatník vidno, že tá práca, ktorú robil poctivo celú svoju kariéru, sa mu teraz vypláca. Toto je naozaj jeden veľký honor. My sme sa bavili, Braňo, pred týmto podcastom, že to je unikátne. On dal v Českej lige 2 góly. V českých pohároch dal 1 gól. Minulú sezónu. Minulú sezónu v európskych pohároch dal 5 gólov, tam sa mu zadarilo. No ale strelec, ktorý dal 2 ligové góly, tak je najlepším strelcom Eura. Tak to je unikum. Jasné, že vieme dobre, že ako ho využíva tréner Slavie, že Rado? Jo, jo, jo. Ivan hrá z krajného obrancu, potom hrá stredopoliara. Má tam viacej tých. Má naozaj tých postov, že jo, naozaj v Čechách volajú univerzál, lebo on naozaj univerzálom je. Čiže Ivan je schopný zaplatať akúkoľvek dieru, ktorý zošívaný potrebujú, tak Ivan ju zošie. A aj preto možno, ale vidíš, v pohárovej Európe, keď hrajú, tak on tam dáva dôležité góly a vyraďuje silných superov tými góly. AC Milan dal jeden z tých piatich. Niekoľkokrát ho vyzdvihol tréner Trpišovský práve za to, že mu chýba, keď bol zranený, keď mal vážnejšie zranenie a vlastne vynechal niekoľko týždňov a ako náhle, ale on prišiel po tom zranení a práve v tých európskych zápasoch, on okamžite v tých dôležitých zápasoch dával tie góly a bol schopný nabudiť, dať tam liatam krv, liatam energiu do toho tímu. To sú všetko atribúty, ktoré ho zdobia. A áno, pred šampionátom sme sa bavili o tom, že asi našou teda najväčšou slabinou bude, kto bude dávať góly. A to sa aj teda ukázalo, že tí naši útočníci s týmto problém mali až na toho Ivana Šranca. Tak ako sa spomínalo, že ťahal v kvalifikácii Lukáš Raslin, tí stredoví, od ktorých sa tu viac čaká, tí sa teda neprebudili žiaľ, ale tak budeme čakať a dúfať. Ale asi málo kto predpokladal, že z toho všetkého vieš, skôr by si možno to typol na Suslova. Možno by si to typol práve na toho Haraslína, alebo že či sa niekto prebudí z tých. Ale od toho Šránca to asi málo kto čakal, práve sa to stane. On dlho čakal pred Eurom na gól. A klobúk dolu, ako na začiatku mal možno šťastie, že sa to k nemu priklonilo. Aj či to bolo aj s Belgickom, tak taký odrazený. A hovorím ešte raz, že na začiatku možno to bolo trošku šťastie, ale bol vždycky v tej správnej chvíli to, čo útočník má na správnom mieste. On naozaj Ivan absolútne nešetrí krokom. No, tá jasne, ochota behať je tam obrovská. To je, bez debaty určite. Plus tie skúsenosti, tak vie si nabehnúť v správnej chvíli do tých správnych priestorov a tie zakončenia, ktoré predviedol, boli naozaj pohotové a presné. Čiže naozaj, opakujem. Super. Obrovská efektivita vlastne, že on si možno nevytvorí 10-20 šancí za nejaké obdobie, ale vlastne, keď sa do nej dostane, to čo hovoríš už tou skúsenosťou, už vie, ako s ňou má naložiť a ako ju má premeniť. Ešte sa na chvíľu vrátim k Španielom. Neprehrali ani jeden zápas a pozor, oni mali veľmi ťažkých súperov. V skupine hrali proti Talianom, čo sú, alebo boli úradujúci majstri Európy. Hrali proti Chorvátom, ktorí sú stále úradujúci tretí na majstrovstvách sveta. Potom hrali veľmi ťažký zápas s Nemeckom, takže... Však áno, oni 6 zápasov vlastne vyhrali v riadnom hracom čase, však v skupine vyhrali. V francúzskom semifinále, hej. Všetky vyhrali v riadnom hracom čase, okrem toho Nemecka. Tam tí Nemci, domáci, tam potrebovali na to aj predĺženie. Hej. Takže to je fakt, no to sú, vyradili Nemcov, vyradili Francúzov, vo finále Angličanov, v skupine, jak si hovoril ty, Chorvátov, Talianov porazili, tak to, tam to hovoríš jasne za seba, dali jasne najviac gólov, keď sme sa my bavili o tom, že kedy strelili Francúzi vôbec prvý gól z hry a tak ďalej a tak ďalej, a tak oni si nasúkajú 15 gólov len tak, hop, šup. Ďalšia zaujímavá vec je, že Španieli sú finálovým mužstvom, pretože toto bolo ich 5. finále na Eure a 4. krát vyhrali. Nevyhrali jediné, pre mňa veľmi pamätné, v 84., keď v podstate hrali vo Francúzsku proti Platiniho reprezentácii a jednoducho to bolo jediné finále, ktoré prehrali, ale inak 4-krát víťazstvo. Ty si pamätník, takže to je v poriadku. Ale tak toto som si pamätal, ten súboj medzi Arconádom a Platinim, to je pre mňa nezabudnutelné. A áno, pamätám si už veľa. A ešte by som vyzvihol aj ten vlastne rozhodujúci moment a rozhodujúci gól. Aké je to ľahké a krásne, keď to vieš a keď ti to ide. To bolo na jeden dotyk. Ojar Zabal na Kukureju z prvej jemu a on z prvej. Aké je to jednoduché, na akom obrovskom priestore pri tom si vymenili loptu. No, že boli v pohybe. A hovorím, že to, keď si to potom v tých opakovačkách pozeral, tak neskutočne krásny gol. Prvý bol takisto samozrejme veľké umenie, ale toto bola normálne pasia pre oči. Čiže
to, čo platilo aj o tých Angličanoch. Škoda, že tí Angličania proste nehrali odtrhnutí z reťaze od začiatku. Uh-huh. A aj v tých niektorých predchádzajúcich zápasoch. Možno, že by sme si to odsrali už v tom zápase s nami, že teda bolo by to, vyzeralo by to inak, tak to nás to možno mrzí o to viacej. No mrzí nás to, ja to mrzí dodnes, ak budem ma to mrzieť, ako jednoducho, to musí mrzieť, to musí mrzieť. Ale mám pocit, že proste ten potenciál toho anglického tímu mal určite naviac, že ten Southgate ho proste krotil, držal. A najhoršie na tom je, že možno, že oni to vyhodnotia, alebo on to vyhodnotí ako úspešný turnaj, čo v konečnom dôsledku možno, že bol, hej, lebo tak boli vo finále. Ale, aj my hodnotíme náš turnaj ako úspešný. Dobre, ale... A mohol byť okolo úspešnejší. Ale rozdiel medzi Anglickom a nami je obrovský. Je obrovský, ale hovorím, že je to, mňa to strašne mrzí, že sme nevideli tú pravú sílu Anglická. Ak sme ju videli, tak možno u Pickforda, ktorý v klube nevie tak chytať u vás v Evertone, ale tu sa išiel pozabíjať, ako tuna bol fantastický. Asi pil Pickwick. Ale je to fakt sila, že tí Angličania si zoberi, že taká veľmoc, futbal sa vracia domov. Hey, no? Hey. A vyhrali jeden jediný turnaj v 66. doma, gólom, o ktorom dnes sa vedú diskusie, či to vôbec lopta bola začiera, alebo nebola. Tak no, už sa to nevedú. Odvtedy sa to vedie. Jeff Hursdall, taký ten Angličan. No? A teraz nikto, Tofik Bachramov, rozhodca sa rozbehol do stredu, že teda je gól a dodnes sa o tom rozpráva, že či bola, alebo nebola. Vidíš, čo vtedy vyhrali... nebolo, je VAR, teda vtedy VAR nebola. No, však jasné, zober si, teraz si zober, bavíme sa tu o Španieloch, ktorí majú 4 európske tituly, sú rekordéri, Nemci majú 3. Brazíliania sú 15-násobní majstri sveta. Československo má jeden. Československo má 76. A vidíš... Kolíska futbalu v tomto jasne zaostáva. Minulý podcast sme sa bavili aj o účinkovaní Slovana v Lige majstrov. Paradoxne ma cez víkend stretol s nami a mi tak trošku vytkol, že a prečo ste sa viac nebavili o Ružomberku? Tak logicky, lebo Ružomberok ešte vtedy nehral. Ale teraz je ten správny čas pobaviť sa aj o Ružomberku, ktorý vstúpil fantastickým spôsobom do Európskej ligy a za mňa veľmi ťažký súper. To bol Kostanaj. Zdolali ho 5-2, pričom 4 góly padli po rovných kopoch a dali tie góly obrancovia. To znamená, že Ružomberok prehrával 0-1, dokázal teda otočiť ten zápas a dokázal ho otočiť takýmto spôsobom a do odvety ide s veľmi solidným trojgólovým náskokom. Ja sa priznám, ja som z Albánska nemal také možnosti sledovať tieto stretnutia a keď sa priznám, že Slovan sme videli na nejakých sieťach, neviem, nejakých linkoch, čo môj mladý niekde vyhrabal, že tá kvalita nebola bohviaká, takže, ale chcem sa iba... Ale vieš, že vyhral Slovan. Chcem sa, áno, sledovorím, že hej. Že chcem sa iba k tomu dal 2 góly, že uchvatné, pozeral som si potom následne tie góly, ktoré vlastne Ružomberok dal a naozaj je to neskutočný svetový unikát streliť 4 góly po štandardkách. Navyše, keď oni majú, tam mali dvojmetrového obráncu, ďalšieho tam poslali vysokého 190 cm na bránenie, aby tie štandardky vlastne dokázali nejakým spôsobom eliminovať a že sa im to nepodarilo. A keď som tie nábehy videl a tie štandardky, tie postavenia, tak to vyzeralo až neskutočne jednoducho. Neboli voľné tí hráči. Ako ich premieniali. A čiže toto je neskutočný unikát a klobúk dolu teda pred Ružomberčanmi, lebo... Ale takto sa vyhráva v dnešnej dobe, keď máš vyrovnané zápasy, tak ti majú práve pomáhať štandardné situácie, vytvárať si ich, či už faulom, alebo rohovým kopom, autom. A takto... Proste klobúk dolu predtým. Jasné, ale naozaj si nepamätám zápas, by som videl, že by po štyroch rohoch dal Mančaft 4 góly. No. Taký asi ani nebol v prvej lige alebo v európskych pohároch. A akože je to teda super, že ten Ružomberok vyhral 5-2. Lebo tam určite ho nečaká ľahké prostredie, vieme, aké počasie. Teraz idú, tam sa, myslím, že hrať o 5. pobede tiež, alebo o 6. podvečera. To som zvedavý aj na Slovan, ako sa vyrovná zase v tom Severnom Macedónsku s tým stredom, lebo tiež hrajú o 17. Neviem, či ste si dali na tú námahu a pozreli ste si ten štadión, na ktorom sa to bude hrať? Ja som v Struge bol pred 5 rokmi, mal som tú možnosť. Ako je to tam krásne prostredie, no budú mať čo robiť. To hovorím, to je proste, to je až nonsens, ne? Keď to vidíš. Takže ja pevne verím, že teda Slovan svoj dvojgólový náskok a Liptáci svoj trojgólový náskok pretavia v postup. Bola by to obrovská škoda, no. Obrovská škoda by to bola. To ďalšieho predkola, že to teda budeme sledovať našich účastníkov úplne čo najdlhšie a verím teda, že minimálne ten Slovan zopakuje tie svoje husárske kúsky z predošlých sezón a bude zase hrať skupinu. A bola by super, keby sa zase o súťaž vyššie aspoň poskočil. Ja som optimista preto, že Slovan vie hrať tie zápasy vonku.
I keď proti týmto súperom je to trochu iné, ako keď sa nastavíš na Bazile a podobne, kde sa im podarilo prekvapiť, alebo aj z Lille, alebo proste, že tie výkony naozaj mali hlavu a petu a mali vysokú úroveň. Ale vie hrať tie dôležité zápasy vonku, čiže si nemyslím, že si nechá streliť jednoducho góly. A Ružomberok, kde to? Lebo Ružomberok, keď si proste premietnete tú sezónu, tak oni vyhrávali o gól, tesne to mali 1-0, 2-1. Ano. Čiže oni tú defenzívu majú takisto fantasticky prepracovanú, pokiaľ sa tam nič výnimočné nestane, tak a ustoja ten systém a to nastavenie, rozostavenie tak, ako sú naučení, tak si myslím, že takisto by to mali zvládnuť. Ešte v súvislosti s Slovanom mi napadá, čo hovoríte na príchod Dominika Takáča do brány Slovana z Trnavy. No, pred týždňom sme sa tu bavili o Tomášovi Vaclíkovi a napokon teda je z toho Dominik Takáč. Tak ja som samozrejme nelenil a hneď som čítal reakcie na stránkach Slovana a takisto na stránkach Trnavy. Slovanisti Takáča vítajú, sú radi, že došiel kvalitný brankár zo slovenskej ligy a teda ale mladý brankár. Treba povedať, že je to vynikajúci brankársky vek. Samozrejme, Trnavčania hejtujú neskutočným spôsobom. Samozrejme, zamyslel som sa nad tým, že nie je to prvý takýto prestup a prvým Slovákom, ale respektíve prvým hráčom v samostatnej ére Slovenska, ktorý urobil tento presun z jedného slovenského SK do druhého, tak to bol Boris Kytka. Boris Kytka, súčasný asistent trénera Slovana, bol prvý, ktorý prestúpil zo Slovana do Trnavy. No a samozrejme neskôr nasledovali Jozef Juriga, Marek Božkovič. Veľkým šokom bol prestup Dušana Titela. No a v poslednom čase Marek to... Aj Marek Ulaky ho predpokladám. Aj Marek Ulaky, samozrejme, opačným smerom. Akože tam tie mená boli, ale keď si vezmeš, tak 19 rokov neprešiel Slovák z Trnavy do Slovana. 19 rokov to dodržiavali tí chalani, lebo vlastne tam skôr sa... Ako pri tých legionároch to vieš tak pochopiť, že ty to neriešia. Áno, tam boli Abena, Lovad alebo Savidis teda... to bolo toto trio naposledy, ale čo sa týkalo Slováka... Čo sa týka mňa, za mňa? Áno, keď sa budeš na to pozerať z pohľadu klubového a toho klubizmu, tak určite asi správny krok to nie je, nejaká rivalita by tam mala byť. Ak sa na to ale budeš pozerať z pohľadu posunu aj brankára, aj Slovana, to je to, po čo my tu voláme a čo tu chceme, aby tí najlepší hráči proste za ale kvalitných a dobrých podmienok prestupovali do tohto klubu a keď sa k nemu pridá Trnava, keď sa k nemu pridá Dunajská Streda na úrovni európskych pohárov a výkonov, tak ako to robí Slovan pravidelne, tak to bude ďalšie rozšírenie, tak ako to majú v Čechách Plzeň, Sparta, Slavia a v ďalších krajinách. Čiže za mňa určite je to správny postup, správny presun. Nepáčila sa mi zase tá celá hra mladého Ivana Kmotrika, aké obrovské všetky mená sa tam proste spomínali a stále toto dokola sa robí nejaké zahmlievanie, nejaké veci. Však keď nemám niekoho dohodnutého, na čo sa toto robí, lebo potom to iba to uškodí zase tomu Takáčovi na záver, že aj Takáč je dobrý. Vieš, akože, a to, pri tom to nie je pravda. Keby to bolo hneď za mňa Takáč určite lepší ako Vaclík. No za mňa určite aj ako Borian už v dnešnej situácii, lebo hovorím z toho perspektívou a so všetkým, keď si to spočítaš, urobil možno nejaké chyby, ale on proste tiež má na to ešte nárok, má na to vek. On brankársky vek, iba u neho iba bude prichádzať teraz tie kvality, ak bude mať tie skúsenosti v tých európskych pohároch, tak si myslím, že nám rastie opäť kvalitný reprezentačný brankár. On je už členom širšieho kádra reprezentácie. Čiže... A keď sa vrátim zase k tomu, že kde tie kluby robia tie chyby, tak opäť sa vrátim k tomu, pozri sa na toho Polievku, kde skončil možno za tretinu niekde v nejakej maďarskej lige a strátil rok a pol, lebo nie, možno dva, ale rok a pol, čo už mohol sa niekde posúvať a mohla z toho profitovať Dukla Banská Bystrica, mohol z toho profitovať Slovan dávno. A polievka reprezentácia, presne tak. Čiže na margo toho hovorím, že ten klubizmus mi sa teraz mal dať trochu nabok, ale pomoc tomu slovenskému futbalu a to je aj prestup z Trnavy do Slovana v tomto prípade. Hovoril si o tom Polievkovi, ako on z toho vyšiel celého najhoršie. On veľmi túžil potom prestúpiť na tehelné pole. Nebolo mu to umožnené. V podstate na poslednú chvíľu vypadol z reprezentácie. Bol v tom 32 členom kádry trenera Kalconu. Dostal toho Čierneho Petra. Veľmi ťažko to znášal a jednoducho určite je frustrovaný a ešte dlho bude. Opakujem iba ako skončiť a ja nechcem sa nikoho dotknúť a Maďarská liga určite má svoju kvalitu a svoju úroveň, ale no, Slovan to nie je a hlavne za ten rok mohol hrať európske poháre a mohol sa úplne niekde, v tej Banskej Bystrici sme sa o tom bavili, tá Banská Bystrica ho proste nepripraví na tú úroveň
ani pre reprezentáciu. To, že sa tam v tej situácii dostal, je chválihodné, lebo si to proste vybojoval a zaslúžil, ale je to aj vďaka tomu, lebo proste tá konkurencia v tom útoku tu nie je, je chaba. Uh-huh. Trnava ohlásila aj jeden zaujímavý príchod, prišiel útočník Robert Pich. No v podstate s Durišom obaja 36-roční skúsení útočníci, tak to bude tiež ako 72-ročný útočný tandem. Sledovať, kam to títo dvaja borci dotiahnu. Ale opäť ďalší prestup. Áno, sledoval som teraz napríklad české prípravné zápasy a vidíš tam ten Nebila dva góly za Jablonec, Regáli dá gól. Proste tieto mená nám tu chýbajú v tejto lige. Ale buďme vďační a radi aj za týchto starších hráčov, lebo tá kvalita, nehovoria o Robovi Makovi, ktorý predpokladám a nemá ešte taký vek, ktorý tiež bude oživením tejto súťaže a bol by určite aj v hociktorom českom klube. Ale trošku tým pádom hovorím, tá liga je taká, že máš tu týchto starších, ale hovorím zaplať pánbu za nich, že sú tu, ale potom tu máš strašne zase tých mladých iba. Preto to, čo sa stále hovorí, že my sme ideálna súťaž pre výchovu mladých hráčov a dostávajú ten priestor, čo je tiež pozitívne. Ale teším sa na ten, lebo ak sa iba priblíži tomu, čo ukázal Mišo Ďuriš, tak si myslím, že Trnava bude možno, že mať opäť najkvalitnejší útočný tandem, lebo fakt to sú dve zaujímavé mená. Ale máš i do Dunajskej Stredy. Ako to bude silná konkurencia aj k Trusovi, ktorý sa na záver na jar, sme to tu spomínali, dal 8 gólov. Tam sa rozstrieľal veľmi. Sa rozstrieľal, čiže aj keď on vyhrať aj viac kraja, ale ja sa teším na tú súťaž a na tieto mená, na tieto príchody, každý jeden. A keď sa spomínali toho Hrova Polievku, vidíte, že nešiel do toho Slovana, ostal v tej Bystrici, do toho ešte zranenie a sa mu to skombinovalo tak, ako najhoršie, ako sa mohlo. Treba David Strelec sa vrátil z tej Specie, kde ho predali, slovanisti práve, národnú hrudu na tehelné pole. A zdá sa, že jeho, vidíš, že to pôsobenie v tom Slovane jeho pripravilo na tú reprezentáciu. Lebo si vidíš, že on si vybojoval to miesto na konec základnej zostave reprezentácie a zlepšoval sa každou minútou na ihrisku a už to, čo predvedol proti Angličanom, bol naozaj výkon hodný hrotového útočníka. Hovorím, opakujem sa, mohol byť hrdinom, ale na keby sa nehrá vo futbale. Ale vidíš, jak ho to posunulo aj v sebavedomí, čo predvedol proti Struge. Hral fantasticky, tak ja verím, že v týmto smerom pôjde ďalej. A ukáže sa, že v tom Slovane sa vedia hráči vyhrať aj pre reprezentáciu, lebo tým pádom, že hrajú, teda dúfam, že budú aj túto sezónu, čo najdlhšie hrať v európskej konkurencii, v poharovej, tak tým pádom sa ostrieľajú aj pre reprezentáciu a je to teda ruka v ruke a je to osožné. Bolo neskutočné, ako opäť zásluha, to aj trénera Kalconu treba povedať, že si vybral toho Dávida za toho Rova Poženíka, čo v tej situácii možno, že nebolo jednoduché, lebo až tak preverený v tej repre nebol, ale aspoň ten Dávid Strelec videl, na čo má, aj tréner Kalcona videl, na čo má. Áno, treba tomu podriadiť aj tréningový proces. Proste tam musíš makať, ale zase toto verím, že tréner Vajsi toto vie ustrážiť a Slovan má tých kondičných trénerov tak kvalitne tam tú zostavu tak urobenú, že dokážu toho Dávida Strelca pripraviť, si myslím, že môže byť z neho jeden, nie top slovenský, ale top európsky útočník. S hlavačkou, parametrami, s tou hlavou, ktorú on v zmysle, keď to videnie má vynikajúce. Vynikajúce, to ukázal, to vyhral sa trebárs teraz. Hovorím, výber, klobúk dolu pred ním. Ak to on toto dodrží že, a pričuchol tomu, že naozaj je od toho stať sa fantastickým útočníkom a kúsok. Čo sa mi na ňom veľmi páči je, že on nie je trémista. On jednoducho ťažké veci, ťažké situácie on znáša s úsmevom na tvári, vôbec nepodlieha nejakému extra veľkému tlaku a ako keby to vytesňuje. Toto môže byť veľmi zaujímavá vlastnosť, ktorá v podstate mnohým kvalitným hráčom zväzuje nohy, ale u neho mi to nepripadá, že by toto mal byť problém. Áno, že by sa motal v nejakých zahodených šanciach a prevracal to 500 krát v hlave, ak niekto, ktorého to potom ubíja. Tak zdá sa, že toto David nemá našťastie. Máme prípravné obdobie na ligu a teda je kopec tých priateľských zápasov. Zaujal ma z mnohých jeden. Slavia Žilina 5-1, Jurásek hat-trick, ale na strane Žiliny Strelec Kaprálik. Mm. To je tiež pre mňa taká zaujímavá záležitosť. Tak on tam bol na hosťovaní v tom Polsku. Bol v Górniku Zabrze na hosťovaní, ale otázka je, že či ostane, alebo teda či bude pokračovať zasa niekde mimo Slovenska. Uvidíme. Tak Slovan ho vraj chcel, nie? Slovan ho chcel, podľa mňa stále sú tam rozrobené nejaké rozhovory, tak uvidíme, ako sa ešte ten Slovan posilní.
tam máš obrovskú konkurenciu už tej situácii, v tej chvíli. Robomák, Nino Marcelli, však aj Dávid Strelec by mohol hrať viac z kraja. Only Barsegian, aj keď on sa špekuluje, že či odíde. Tie alternatívy tam sú vynikajúce. Teraz sa tam tlačí ten mladý Mateáš, ktorý vie hrať aj hore, aj pod hráčmi, ale vlastne všetko sa to rotuje. Vladovajs mladší hráva z kraja. Čiže ale hráč kalibru Kaprálika by Slovane podľa mňa určite teraz asi mal byť. Uh-huh. Za mňa určite je to ten typ, keď to dokázal v poľskej lige, dokázal to v 20-jednotke, záblesky mal v reprezentácii, samozrejme v Žiline, o tom sa ani dokázal to proti 4, Slovanu. 4 góly strelil Slovanu, presne tak. Čiže a jemu samému by to určite tiež urobilo. Ak sa nenájde nič iné, tak bola by škoda, aby ostával v Žiline. Ja si myslím, že ten prestupový kolotoč sa ešte len roztáča a budeme veľmi pozorne sledovať nielen prestupy, ale samozrejme aj výkony našich európskych zástupcov. Ja sa ešte vrátim k tomu euru. Jednu vec iba by som chcel ešte vyzdvihnúť a pochváliť to nastavenie tých nových pravidiel. A vlastne sa to už teraz malo aplikovať aj v našich európskych ligových súťažiach a určite už sme to videli aj v tých zápasoch Európy, konferenčnej ligy, európskej ligy a predkola ligy majstrov. Žiadne konzultácie ostatných hráčov s rozhodcami. Ja som potom to volal už počas týchto podcastov niekoľkokrát a pripomínal som, ako to môže fungovať v americkom futbale, v rugby, v hádzanej a neviem akých športoch. Zrazu vidíme, že to ide. Stačilo len dať nariadenie a zrazu vidíme, že to ide. Okoľko to zrýchlilo celé tú hru. Nikto sa neháda, nikto to proste nerieši. Okamžite sa ťahá žltá karta, dovidenia, odchod. A takisto aj to zrýchlenie VARu. Uh-huh. Ako za mňa v tomto smere, nehovorím, že to bolo bezchybné, to určite nie, ale takto by to proste malo vyzerať a toto nastavenie, ten futbal ťa potom oveľa viacej baví. Toto si myslím, že bol okrem toho zisku a toho výkonu Španielov a samozrejme našich a niektorých ďalších tých zábleskov, tak toto si myslím, že bol jeden z obrovských a najväčších plusov celého toho šampionátu smerom k budúcnosti futbalu. Tebe dám príležitosť na dnešnú bodku. Čo si pretože strihal si zápas Argentíny a teda porozprávaj nám niečo o Messim. Tak zase, je to sila. Si zober jednu vec, že. A zase aký príbeh to napísalo. A celá tá Argentína. Pritom do roku 2021 čakali 28 rokov na trofej. Messi hlavne čakal aj na trofej s tou Argentínou. A celý svet sa pýtal. Vyhrá vôbec Copa America? Vyhrá vôbec majstrovstvá sveta? A teraz v priebehu 3 rokov tri veľké trofeje. Najprv Copa America, potom v Katare sa stal majstrom sveta a teraz tú Copa Ameriku ešte Argentina aj s ním obhájila. Samozrejme, tých hráčov tej generácie je tam viac. Angel Di Maria a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo sa nestalo? Hrali proti Kolumbii, ktorá 28 zápasov neprehrala. Od Argentíny po Argentínu. Naposledy vo februári 2022 s Argentínou a teraz s Argentínou. Gól dal vtedy Lautaro Martinez, teraz dal gól Lautaro Martinez. Teraz ho dal ale v čase, v predĺžení 112. minúte, keď už Messi nebol na ihrisku od 66. minúty, lebo si zranil členok, mal ho takto opuchnutý. Dočkali sme sa po Ronaldových slzách aj slz Lea Messiho, ktorý na tej lavičke plakal, zakrýval si tvár dlaňami. A nakoniec, na rozdiel od Ronalda, sa ale tešil, smial a mohol oslovovať. Pretože Argentina zvládla to predĺženie, vyhrala 1-0 a teda má 16. titul na Copa America, čím sa v histórii odpútala na čelo od Uruguaya o 1. No a hovorím, že to sledovať tú škálu tých emócií toho Messiho v tom zápase, to bola sila. Spomínal si Uruguay, tak v drese Uruguaya sa lúčil velikán Luis Suárez a lúčil sa fantastickým spôsobom. Uruguay získal bronzové medaily. V nadstavenom čase vyrovnal duel s Kanadou na 2-2 a v penaltovom rozstrele dal tú víťaznú jedenásku. Po zápase aj jeho premohli obrovské emócie a teda pravdepodobne už Luisa Suáreza v drese Uruguaya neuvidíme. No a Juhoameričania opäť nesklamali aj fanúšikovia, ako som vám ukazoval tú ventiláciu, ako sa snažili dostať na finálový zápas. Myslím si, že toto tiež je pekná bodka. No sa tam snažili všelijakými cestami ako krtkovia doslova prekopať na ten štadión, ale si zober, že to sa stalo kvôli tomu o hodinu skôr neskôr začalo hrať. Čiže... No. A ešte som zistil napríklad, že James Rodriguez žije. Ďaká tomuto turnáju. No, ten mal 12. 33 rokov a skoro doviedol Kolumbiu k jej druhému titulu. No ale nakoniec
nakoniec nedoviedol. Hovorím, ale... tie príbehy, tie osudy sú neskutočné a práve preto je každého jedného škoda, ak sa potom niekde takto zatúľa, stratí. Ešte som zvedavý, že Angel Di Maria treba v tom pozápasovom interviu, ktoré som mal možnosť sledovať a teda videl som ho aj v angličtine, tak som si ho vedel preložiť, že povedal, že krajšiu rozlúčku si nemohol želať. Takto si to presne predstavoval. Účasť vo finále, víťazstvo a krajšiu rozlúčku s reprezentáciou, že vďaka tejto generácii získal vo futbale všetko, po čom túžil. No, teraz sa všetci samozrejme pýtajú, dobre, Angel končí, a čo Leo? Leo bude? Messi bude ešte hrať za Argentínu? No, bolo by to asi výborné, povedzme, čo býva tá finalissima, tá trofej, kde hrá šampión Copa America proti šampiónovi Eura. Že by sa nejaké také symbolické odovzdanie tých stráží Španielsko-Argentína, Jamal versus Messi, to by fanúšikovia asi žrali jak dietnú šunku, predpokladám, takže som zvedavý. Ale toto je presne to, že... Krkovičku, pardon. Veligáni odchádzajú a teda mladé pušky prichádzajú, nielen Jamal, ale nás teší samozrejme Sauera. Teda máme aj my mladé želiesko v ohni, budeme veľmi zvedaví, ako teda títo borci budú pokračovať. Uvidíme, a už o týždeň. Tak. Hádam s ďalšími dobrými správami. Všetkým pekný týždeň, klasicky. Všetko dobré, majte sa. Všetko dobré, ďakujem.